Hoci sa Mesiac na nočnej oblohe zdá byť celkom blízko, priemerná vzdialenosť medzi Zemou a Mesiacom je približne 384 400 km. Tento priestor je dostatočne veľký na to, aby sa doň zmestili všetky ostatné planéty našej slnečnej sústavy, zoradené tesne za sebou. Ak sčítate priemery planét, ich celková hodnota je približne 380 000 km. To zanecháva voľnú medzeru viac ako 4000 km. Tento prekvapivý záver zdôrazňuje obrovský rozsah prázdneho priestoru, dokonca aj v našom lokálnom systéme Zem-Mesiac. Stojí za zmienku, že keďže obežná dráha Mesiaca je skôr eliptická než dokonale kruhová, táto planetárna zostava sa do medzery najpohodlnejšie zmestí vtedy, keď je Mesiac v apogeu, čo je jeho najvzdialenejší bod od Zeme. Ak ťa bavia videá o objavovaní vesmíru, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj facebookovú stránku Obdivuhodný vesmír.